Žiadni štrajkujúci nerobia to, čo od vás vyžaduje, aby ste vy mali zaplatiť si za zdravotné poistenie. Neexistuje štrajkujú za to, že to je ako normálne, viete, keď idú robotníci do ulic, tiež neplatia za zdravotné poistenie. Tak to povedať, takú požiadavku si za neexistuje, aby ste za to zaplatili. Neexistuje. Čo do štrajku, a dokiaľ to nebude splnené vaše požiadavky, tak sa nebude učiť pol roka. Hotovo. Víte, kde sme? Tak to ináč tým nepohnete, nie jeden deň. Nemôžete, to aspoň týždeň nesmíte, musíte štrajkovať. Toto ja hovorím stále. A celé Slovensko. A odkiaľ ste vy, keď sa môžem opýtať? Práte sa, ja som sprievodcu robím teraz. Som sprevádzal turistov. Aha, no turisti to tu vidia len... Len dávno bolo povedané v televízii verejne, funkcionárov takzvaných bolo povedané, že sú miliardári neplatia dane. Tak nech sa zamerajú na tých, čo neplatia dane. Nebudeme ani neplatiť. Aby sme nemuseli vyberať aj tie dane ďalšie a zvyšovať ďalšie poplatky, tak koľko? Tam ten Vážeka, či jak sa volá, ten čo neodvidol koľko miliónov do štátneho rozpočtu. No tak potom kde sme? Tak takýchto my podporujeme, takýchto vagabundov. Tak kde sme, aký sme to my štát? Hlúpi. No. Ale jaký sme štát? Národ nie, ale štát, aký je to štát? Štát, ale nie, to treba rázne otvorenie. Poliaci si sa tvoria, tí nerobia okolo tých žiadnych. A ja sprevádzam tých Poliakov, viem, že čo to je za ten národ. Ten je hrdý, my sa bojíme. Také peniaze sú, len ich treba nájsť. Kde majú starostovia peniaze, kde majú ostatní? Všetko rozdávajú si vo forme odmien. Jak hospodária s tými peniazmi? Za prezražené všelijaké tie ich verejné obstarávania, tak dajú to najlacnejšiemu a najlacnejšiemu sa dajú tomu a potom sa nabrcnú ceny. A kde sme to? Tie peniaze odchádzajú zo Slovenska. Aj odchádzajú zahraničným investorom. A produktivita práce má byť základom mzdy, tak kde sme? Jak je možné, že ľudia tu robia zadarmo? Nevyplatia im mzdy? To za pár rokov musí mať doma nás robiť. No, presne tak. Deti budú zobrať sa. Nebudeme musieť robiť. Ale však, prečo sa každé 4 roky strieda vláda? Lebo tí na tých ministerstvách si zavolajú tých nových, svojich, politici, tí sú sprostí, jak deloštrutatvedová skupina a potom sme kde? A nič nevedia, tam, kde sme? Struktúrujú aj tie fondy všetky, lebo tam sú ľudia, ktorí tomu nerozumejú, ktorí to nevedia. Ľudia o tom mlčia. Prídu na to, že oni chcú mať dobre miestečka, ale že či je nejaký program splnený, či to vypracujú, každú nás. Za 4 roky sa zmení na zodpovednosť. Presne tak. Že zodpovednosť je v lufte a povedia, že však občania rozhodnú vo voľbách. No a za to im vykajú. Koho zvoliť? Nikoho nie. Ja ani nechodí voliť, lebo to je zbytočné. Samozrejme. A ja mám čisté svedomie, či je to pravica alebo lavica. Viete, čo to sú takéto prázdne slova? Samozrejme. Tých, čo sú tam. Keby voľby niečo zmenili, dávno by ich zrušili. Kradneme, tým sú ticho. Áno, všetci sú dohodnutí. Že tí sú lepší, čo sú teraz pri moci. Je to jedna banda. Jedna banda. Národ, jak stádo volí, tak má to register. No ale zase na druhej strane, viete im povedať regulérnosť volieb, kedy boli niekedy preverované výsledky volieb? Nikdy. V histórii Slovenska neviem. Za socializmu. No, jedine. A to ja som bol v komisii a tam tej komisii tajomník tuto z mesta zavolal tomu teda predsedovi, že jak pán súdruh senátor, že jaká je bola účasť 100% výborne, ale keď tam prihodili ďalšie mŕtve duše, tak to potom naplnilo. No reku, teraz som videl na práve oči, na svoje oči, že ozaj, jak to bolo za socializmu manipulované. A teraz povie, jak to teraz ľudia tie peniaze, čo oni dostávajú, ja by som im to zobral, na čo sú im dovolie, na čo žiadne billboardy,